Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, my sme mali asi pred 2 týždňami alebo v takom čase stretnutie s predstaviteľmi slovenského obchodu a reagovali sme bezprostredne na schválenie konsolidačného balíka, v ktorom sme rozhodli o znížení DPH na vybraný okruh potravín z 10 na 5% a celkovo zníženie DPH na potraviny bude z pôvodných 20 na 19%. Čiže dnes máme 23% DPHčku, okrem toho je 19% DPH na všetky potraviny a 5% DPH je na vybraný okruh potravín. S tým, že do tejto sadzby sú zaradené aj také produkty a služby, ako je gastro, ako sú lieky, ako je ubytovanie, ako sú učebnice a knihy. Požiadali sme najskôr predstaviteľov obchodu o to, aby v spolupráci s vládou sme zabezpečili, že 1. januára 2025, keď začne platiť znížená sadzba DPH na 5%, tak sa to prenesie do cien potravín a tie potraviny, ktoré sú na zozname, budú aj lacnejšie. Veľmi správne nás predstavitelia obchodu požiadali, že je potrebné, aby sme rozšírili okruh ľudí, za ktorými treba hovoriť aj o prvovýrobcov a spracovateľov. A preto dnes, mali ste možnosť si urobiť ilustračné zábery, sme sa stretli v tej vertikále prakticky všetci. To znamená od prvovýrobcov cez potravinárov, spracovateľov potravín až po samotný obchod. Chcem poďakovať predstaviteľom Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory, Slovenskej potravinárskej komory, agrárnikom. Chcem poďakovať Zväzu obchodu alebo predstaviteľom Aliancie moderného obchodu, ktorí boli v plnej zostave a na najvyššej úrovni na tomto rokovaní zúčastnení. Ja to zjednoduším, ak teda všetci, ktorí spôsobili nevyhnutnosť konsolidovať, teda tí nešťastníci, čo tu vyskakujú ako čertici z krabičky každý deň, tvrdia, že 23% zvýšenie DPH bude znamenať zdraženie, tak potom my tvrdíme, že 5% DPH musí znamenať zlacnenie. A dnes sme opäť apelovali na predstaviteľov celej tejto vertikály, teda od spracovateľov, prvovýrobcov až po obchod, že pri základných potravinách, ktoré sú predmetom zníženia sadzby dane na 5%, budeme požadovať toto prenesenie do cien. Môžem podobne, ako sme to urobili naposledy, konštatovať, že je spoločný záujem a všetci zainteresovaní skonštatovali, že je v spoločnom záujme urobiť všetko preto, aby zníženie DPH na 5% sa na konci dňa ukázalo, hoci každý má svoje argumenty, obchodníci tvrdia, že pracujú s cenou produktu bez DPH. Samozrejme, že spracovatelia, prvovýrobcovia hovoria o zvýšených vstupoch. No každý má pochopiteľne svoju sadu argumentov, ale všetci si uvedomujú, že ak má 23% zvýšenie DPH alebo zvýšenie DPH na 23%, automaticky znamená zvýšenie o 2%, alebo bola 20% alebo o 3%, tak v prípade zníženia na 5% je celkom logické očakávať, že sa to prejaví aj pri potravinách, ktoré sú v zozname k danému zákonu. Nami a páni sme dohodnutí na ďalších krokoch, stretávame sa opätovne pred môjim odchodom do Číny, to bude niekedy v posledný oktobrový týždeň, kde už by sme išli do konkrétnejších vecí ešte. Je potrebné, aby súčasťou týchto rokovaní bol aj štatistický úrad, aby nám nejaké veci neuleteli. Jednoducho venujeme tomu pozornosť, pretože samozrejme, že všetci hovoríte len o 23% DPH, keď nikto nehovoríte o 5% DPH, ktorá, ako som už uviedol, nie iba na vybraný okruh základných potravín, ale týka sa to aj gastra, liekov, učebníc, ubytovania a kníh. Čiže toľko, atmosféra bola veľmi konštruktívna, oni si uvedomujú tiež svoj podiel zodpovednosti, pokiaľ ide o ceny. A verím, že ďalšie rokovania, ktoré budú, či už v októbri, novembri alebo decembri, budú viesť k tomu, kvôli čomu sme týchto ľudí dnes aj zvolali. Pán minister. Pán predseda, ja ti chcem veľmi pekne poďakovať a poďakovať aj našim partnerom, ktorí sa dnes zúčastnili toho okrúhleho stolu.
jednak samotným poľnohospodárom, čiže prvovýrobcom a samotným aj spracovateľom, ktorí tam boli zastúpení, myslím, široká škála, a samozrejme aj zástupcom slovenských a zahraničných obchodných reťazcov, že takto si vieme sadnúť za okrúhly stôl a hľadať spoločné riešenia na to, aby tá realita od toho 1. januára bola. To znamená, aby pri tej zníženie DPH z 10 na 5 a samozrejme aj pri tých ostatných to pocítil ten konečný spotrebiteľ. Myslím si, že je tu vôľa zo všetkých strán a ja som rád, že ako predseda vlády si zobral za tým aj záštitu a riešime to spoločne, lebo je to spoločná téma. A myslím si, že keď budeme ďalej takto pokračovať, tak tie výsledky sa prídu od 1. januára, máme ďalšie spoločné rokovania. Myslím si, že my na ministerstve podhospodárstva veľmi intenzívne rokujeme. Dnešná je rana tlačovka pri udelení akreditácie na ďalšie 3 roky pre PPAčku. Znamená, že všetko je v poriadku a tiež vidím ja zo svojho rezortu jednotlivých opozičných, ktorí za 3,5 roka nesú zodpovednosť za to, kde dostali aj rezort pôdohospodárstva, aj pôdohospodárskú platobnú agentúru a hlavne nečerpanie európskych fondov do stavu, tak teraz vyskakujú a kričia a pritom nesú plnú zodpovednosť, ale to bude otázka potom ďalších tlačových konferencií. Ďakujem pekne. K téme. Nech sa páči, otázky k téme. Televízia Markiza, páči. Dobrý deň, Gabriela Kajtrová, televízia Markiza. Chcel by som sa opýtať na tú hrozbu prepadnutia desiatok až stoviek, dokonca sa hovorí možno až o miliarde eur z eurofondov. Čo chcete urobiť preto, aby sa tomu zabránilo, pán Takáč? Pani redaktorka, kde ste vy prišli na 1,5 miliardy? Ja som, lebo hovoríte vyše miliardy, hej? Ja počujem v mediálnom priestore, aj dnes pani Remišová a ďalší hovoria o 1,5 miliarde. Ako ja neviem, nevedia si aspoň pozrieť naše tlačové konferencie, sme hovorili o že na 2 roky, 24-25, potrebujeme vyčerpať miliardu 54 miliónov, to nie je 1,5 miliardy. Myslím, že to je príklad aj tých politikov, ktorí z opozície teraz vykrikujú, ktorí nevedia počítať. To, že sme spravili XY krokov počas tohto roka, v prvom rade, pani redaktorka, celá opozícia kričala, že nebude akreditácia pre PPAčku, že prídeme o tie peniaze, že nebudeme môcť vyplácať. Dnes rozhodnutím, podpísaním na základe aj certifikačného orgánu a ďalších inštitúcií Európskej komisie, ktoré nám potvrdili, že za rok sme spravili toľko roboty, čo za predchádzajúceho 3 roka nespravili na pôdohospodárskej platobnej agentúre, sme udelili akreditáciu pôdohospodárskej platobnej agentúre. To je výsledok tej schopnosti tých ľudí, ktorí tam prišli po tých amatéroch. Na druhej strane ten rok bol veľmi intenzívna komunikácia s Európskou komisiou, kde sme spravili viacero krokov a opatrení na to, aby sme urýchlili čerpanie finančných prostriedkov. Jednak ďakujem aj predsedovi vlády a kolegom, že nám navýšili počet zamestnancov. Teraz máme aktuálne o 50 zamestnancov viacej, čo je z pohľadu toho, aby sme ich zaškolili, aby zrýchlili procesy. Zaviedli sme, čo tu v živote nebolo 20 rokov, tzv. Zálohovú platbu 50%, čo urýchli čerpanie. To znamená, že tento rok môže ten žiadateľ požiadať o 50% zálohu platbu a ide to do čerpania už v tomto roku. Znížili sme, mali sme 100% kontrolu na mieste, Európska komisia hovorí o 5% kontrolu na mieste. Toto sme tiež zaviedli sme návštevu na mieste, zjednodušili a zefektívnili procesy. Ja len hovorím o tom, že toto všetko, čo sme celý rok robili v kontexte a spolupráci s certifikačným orgánom a Európskou komisiou, máme schválené a je to v praxi aplikované. Nám vidím na základe tých čísel, tých žiadostí, ktoré podávajú jednotliví žiadatelia o žiadosti o platby z hľadiska čerpania, tak ja hovorím, že sa nám to neodzrkadlilo v tom čerpaní tak, ako sme očakávali. Preto nahlas hovorím, že vy, keď predchádzajúcich 8 rokov v rámci starého programovacieho obdobia sa vyčerpalo 740 miliónov eur a my máme za rok 24-25 vyčerpať 1,54 miliónov, čiže 1 miliarda 54 miliónov. Tak akože základné čísla, každému musí povedať, že není šanca. Samozrejme, my robíme všetko preto, aby sa nám čo najviacej z tejto sumy podarilo vyčerpať, ale vy neviete riešiť to, že neschopní, bohužiaľ, predchádzajúci ministri, a hlavne pán Mičovský, ktorý nelogicky, ale pre mňa logicky, lebo robil politicky, červené sukno, smer a neviem čo všetko, tak zobral akreditáciu pôdohospodárskej platobnej agentúre na rok, jeho rozhodnutím, nie rozhodnutím Európskej komisie, a tým spôsobil, že proste keď vám 3 roky chýbajú v tom procese, tak vy to neviete dobehnúť za 2 roky. Teda, prepáčte, takže neprepadnú, či prepadnú tie
peniaze. Neviem, či počúvala som vás pozorne, len teda výsledok bude asi... Zober si rovno povraz a obes. Prosím vás, neobesiavajte sa. Ja by som len naozaj chcela poprosiť, že aby teda výsledok bude ten, že vy ste sa snažili, ale nepomôže to tak, že tie peniaze prepadnú. My sa nesnažíme, my pracujeme, pani kolegyňa. Pani reaktorka, toto je typický prejav. Môžete čokoľvek robiť, môžete čokoľvek oznamovať. Presne viem, s čím ste prišli a máte nastavenú svoju správu do večerných správ. Slovensku prepadnú 100 milióny, možno miliarda, alebo to povedala nejaká pani Remišová. Sme tu aj cestou rok, tak ako zachránil minister komplet celú PPAčku. Viem, ako boli ohrozené dotácie, jednoducho nefungovalo nič. A dokázali to. Dokonca môžem povedať, že dnes boli veľmi pozitívne slova o zálohových platbách prvýkrát, ktoré budú vyplatené. Ja si myslím, že našou povinnosťou je nájsť také recepty, aby peniaze boli minuté. Jednoducho my to vieme. To, že sme prevzali bordel po niekom, je druhá vec, ale vieme, že to jednoducho musíme urobiť. Viete, tiež ma to už niekedy ani s vami nebaví. Pretože len sem prídete, aby ste robili zle. Povedz sem, nechodíte, aby ste sa dozvedali pravdu, mali ste záujem tej verejnosti niečo povedať. To je presne to isté, ako sme boli na tej Ukrajine a pán predseda vlády Ukrajiny povedal to, čo všetci vieme už 2 roky, že Ukrajina nemá záujem podpísať ďalšie dohody s Ruskom, pokiaľ ide o tranzít ruského plynu a ruskej ropy. A však to všetci vieme. Ale súčasne som ja povedal na tej istej tlačovke, ale to už nikto z vás nedal, že Ukrajina je asociovaný štát Európskej únie a má povinnosti pre členský štát Európskej únie prevážať ropu a plyn. A všetci hneď, ako Ukrajina oklamala Slovensko a ako naše dobré vzťahy s Ukrajinou sa neprejavili a nepretavili. Áno, Ukrajina nechce prevážať ruský plyn ani ruskú ropu z politických dôvodov, tam žiadne iné dôvody nie sú. Súčasne však Šmihal hovorí, že sú dôveryhodní partneri a pre členské štáty Európskej únie budú prevážať ropu a plyn. Ale nehovorí o plyne a rope už s nejakým prívlastvom. Hovorí o rope a plyne. Lenže vy počujete vždy iba prvú vetu. Vy ste presne, ako to povedal prezident Zeman, dokonali, aby ste oddelili to žito od toho plevela a ten plevel potom aj zverejnili. Takže počúvajte, čo hovorí minister. Pozrite sa, čo dokázal za rok. Áno, sú tu rizika, veď my predsa nechodíme a netvárime sa, že všetko je vyriešené. Veď v akom stave nám odozdali verejné financie? V najhoršom v Európskej únii. A vy sem len chodíte a kričíte všetci, drahota, Ficová drahota, veď ja robím len to, čo musím urobiť kvôli tomu, že nám tu nechali neporiadok vo verejných financiách. Takže my budeme tiež takto reagovať. Ak to vy takto všetko beriete, tak od pása si vystrelím. Však čo, veď tu stojí Fico, tak si strelím. Nie, miliarda. Zase sa príde nejaký iný minister, strelím si zase od pása nejaký nezmysel. Ani nás to už nebaví. Jednoducho, buď budete zverejňovať celú pravdu, alebo radšej nezverejňujte nič. Ak chcete hovoriť o tom, aká je pravdepodobnosť čerpania európskych fondov v roku 2025 a v ďalších rokoch, tak najprv povedzte, čo sme urobili v roku 2024 a urobilo sa obrovské množstvo roboty. Choďte za ministrom na ministerstvo, nech vám ukáže konkrétne kroky, ktoré robíme na rok 2025. Ale vy v tej hlavičke, makovičke máte jasnú správičku dneska večer. Slovensku prepadnú miliardy, hurá, mám perfektnú správu, zase sme dotrvali slovenskú vládu. Ani nás to už nebaví. Nič pozitívne, nič pozitívne. Len sa balí sama černiavá negatívne správy, ako keby toto Slovensko bola nejaká prekliatá diera. Nech sa páči, ešte jednu otázku. Ja sa chcem teda opýtať, čo sa týka nejakých konkrétnych riešení, ktoré vedia možno zadeklarovať obchodníci, aby sa to odrazilo, lebo vieme, že väčšinou, ak sa aj znížila DPH, nemalo to úplne reálny dopad na tie cenovky v obchodoch. A druhá vec, že je riziko, že stupne inflácia a vzrastú vstupné náklady niektorým tým výrobcom a tak ďalej. Čiže či je reálna šanca vôbec nejakým spôsobom toto zabezpečiť? Pani redaktorka, súhlasíte so mnou, že ak sme zaviedli 23% DPH a niečo stojí euro 20, že to automaticky bude euro 23? Asi áno. Tá logika vám perfektne sedí. Čiže keď ide DPH hore, automaticky musí všetko zdražiť. Prečo nemá platiť tá istá logika, že keď z 10% znižíte na 5% DPH, že tam jednoducho to zrazu neplatí? Lebo to urobila vláda Roberta Fica. Nie, ja tomu to rozumiem. Ale potom na čo sme vyhodili, tak potom otázka znie inak. Na čo sme potom podľa vašej filozofie vyhodili stovky miliónov eur do komína? Na čo sme to urobili?
Na čo podľa vás sme urobili, že všetky potraviny z 20% na 19% a vybrané potraviny z 10% na 5%? Na čo by sme to robili? Veď my si uvedujeme rizika, že sú rôzne vstupy. Máte pravdu, môžu vstúpať energie. No to sa pýtam fakticky. Áno, sú niektoré druhy napríklad potravín, ktoré nemáme u nás a ktoré sú súčasťou nejakého potravinového produktu. Všetko to ovplyvňuje, ale ak raz povieme, že DPH má ísť dole, tak preto s nimi sedíme teraz na pravidelnej báze, hovoríme, počúvajte, ale to my nenecháme tak. Ak si vymyslíte, že my sa 1. alebo 2. januára 2025 zobudíme a rožok, ktorý je dneska 13 centov, bude stať 14 centov napriek tomu, že by mal ísť dole, pretože tá DPHčka ide z 10% na 5%, tak ste na veľkom omyle. Oni si to uvedomujú. Čiže my musíme s nimi robiť pri všetkých týchto rizikách, ktoré spomínate. My sme napríklad rozoberali rizika transakčné dane, však my si to uvedomujeme. No ale ako sme mali zložiť tú konsolidáciu? Veď znovu, vy by ste mali chodiť rovnakým tempom, čo rovnakým tempom? Vy by ste mali chodiť 5-krát viacej za pánom Odorom, za pánom Šimečkom, za pánom Matovičom, pánom Hegerom a pýtať sa pre Boha, čo ste to dorobili s tými verejnými financiami, že dnes jednoducho musíme prijímať takéto vážne rozhodnutia. Nikto sa ich na nič nepýtate. Na nič. Pritom nesú plnú zodpovednosť za to, že my sme museli prijať konsolidáciu ako takú. Áno. Sú tu riziká, veď nemám 3 roky, pani rektorka. Nie, veď sa pýtam, to, že aké opatrenia vedia vám zagarantovať. Vieme, samozrejme, je veľmi dôležité sa pozerať na vstupy, pokiaľ ide o prvovýrobcov. Ďalej, je rozdiel napríklad v tom, a teraz nechcem ísť do nejakých detailov, keď máte nejaký produkt, ktorý sa priamo dostane z poľa na pult, tak tam nie je nejaký spracovateľský proces. To znamená, tam je to jednoduchšie. Ak však ide nejaký produkt z poľnohospodárskeho poľa do spracovania, kde je treba energia, spracovanie, balenie a dovoz, samozrejme tam tých vstupov je podstatne viacej. Potom je to otázka marže obchodných reťazcov. Ďalej je to konkurencia. Viete, že prichádza sem ďalší obchodný reťazec ako taký. Preto sa stretávame v oktobri. Tá výzva bola jasná na nich. Oni si to uvedomujú. A verím, že už na konci oktobra budeme zase ďalej v niektorých veciach. Dokonca nám dnes hovorili o niektorých právnych úpravách v zahraničí, na ktoré sa máme pozrieť, ktoré jednoducho vynucujú, ak dôjde k niečomu podobnému, že sa zniží DPHčka, lebo to je rozhodnutie, to je štátne rozhodnutie, to je politické rozhodnutie znižiť DPH. A potom na čo ten štát je a na čo je tá vláda, keď jednoducho pri 23% DPHčke to ide automaticky hore, ale pri 5% to automaticky nejde so všetkými rizikami. Lebo tiež by som mohol povedať týmto spracovateľom, že prosím vás, máte síce vyššiu DPH 23, ale nebudete zvyšovať, lebo vy si môžete upraviť vstupy, môžete si znižiť, ja neviem, maržu, čokoľvek sa dá v tejto veci urobiť. Chceme, je to stále problém, že slovenské poľnohospodárske produkty sú bohužiaľ niekedy drahšie ako tie zahraničné. Hovorili sme o jablkách napríklad. Áno, slovenský výrobca jablk nie je schopný doručiť do obchodných reťazcov jablka za takú cenu, ako napríklad poľský dodávateľ. Na druhej strane hovoria obchodníci, ale my predáme všetky slovenské jablká, pretože vieme sa s tým pohrať. Ak nám dá nejaký dodávateľ z Poľska tú cenu nižšiu ako Slovensku, no tak mu zdvihneme maržu. A zase na Slovensku to nejako vyrovnáme. Skôr je nedostatok jablok, pokiaľ ide o slovenských producentov. Zemiaky, to isté, hovoríme, že keby dvakrát toľko zemiakov sa na Slovensku vyprodukovalo, tak Slovensko má dostatok zemiakov na vlastných na slovenskom trhu. A dá sa v týchto otázkach pokračovať ďalej. Čiže stojí pred nami celý balík otázok, a čo ja oceňujem, naozaj to oceňujem, ja vidím mimoriadne konštruktívnu atmosféru na rokovaniach s ministrom poľnohospodárstva, pretože snažíme sa. Vy si pamätáte, my boli ešte v opozícii, to bolo leto minulý rok. Veď my sme prišli so zmenou zákona o cenách, došli sme s tým, že treba odpustiť odvody, aj sme odpustili odvody aj poľnohospodárom, aj potravinárom. Potom zasiahla komisia a povedala, že to môžeme urobiť len pre prvovýrobcov, teda pre do konca tohto roka. Ak to bude možné, budeme v tom pokračovať. Chcem ďalej povedať, že pokiaľ ide o štátny rozpočet na rok 2025, nemienime škrtať Richardovi Takáčovi žiadne schémy, ktoré mal, a to sú jedinečné schémy, ktoré tu nikdy doteraz neboli. A oni si to uvedomujú, tí poľnohospodári, a hovoria, áno, ak bude rozpočet v roku 2025 nastavený tak, ako je, a videli návrh včera, boli nejaké parametre predstavené, tak uznali, že naozaj to so slovenským poľnohospodárstvom myslíme úplne vážne. Čiže robíme, čo môžeme, hoci tá búrka, ktorú v pohári opozícia za účasti médií robí, je už nekonečná. Pán predseda, len jednu vec. Pani redaktorka, nehnevajte sa na nás, ale sa to zle počúva, keď vidíme a nevnímame možno z vašej strany taký väčší atak tej opozície teraz, ktorá tu 3,5 roka vládla.
že by ste prišli na tlačovku Olanu, ja neviem, ďalším, ktorí proste nesú zodpovednosť za 3,5 roka. A napríklad aj tej pani Remišovej sa spýtate, že pani Remišová, tak za 8 rokov na PPAčke cez projektové výzvy ste, sa vyčerpalo vyše 700 miliónov. A svojou nečinnosťou ste nechali na posledné 2 roky vyše miliardy. Že proste nám sa to ťažko počúva a vy, necítime z vašej strany ten väčší atak. Oni si teraz, tá opozícia, chodí po Slovensku, zvoláva si tlačové konferencie a v zásade všetko kritizuje, ale kritizuje to, čo spôsobili oni. A my to musíme napraviť. Viete, ja sa na to nepozerám. Ako, zoberte si, že fakt tá situácia je na PPAčke, tí ľudia do večera tam robia, na ministerstve. Ako, fakt by som vám dal také príbehy. A ja možno, že spravím to, že vás pozvem ako novinárov. Ja vám to všetko poukazujem, vysvetlím, aby ste to pochopili, že kde sa nachádzame. Ako je technicky nemožné tie peniaze vyčerpať. Proste to je nemožné. A ja spravím aj kroky z hľadiska trestnoprávnej zodpovednosti voči tým predchodcom za to, že podľa mňa musia niesť zodpovednosť. Takže nehnevajte sa na nás, ale fakt dobrom, že my tu robíme od rána do večera, zachraňujeme, čo sa zachrániť dá, a potom proste príde niekto, postaví sa na tlačovku z opozície a ide kritizovať to, čo tu spôsobili. Ďakujeme pekne. Ďakujem pekne. Dovidenia.